Záhadné zmiznutie známeho moderátora. Zavraždili ho? To nevieme. Možno únos. Vyvoláva priveľa otázok. Podľa technikov to bola nehoda. Keby ho zhodili, vyzeralo by to inak. Nová séria napínavého seriálu. Podľa uhla to vyzerá, že strieľal niekto z cesty. Trafil som ho? Vypadnite! Brat, zabijem! Položte tú sekeru a obidvaja ruky na hlavu. Kriminálka Kraj. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.